Ahojte priatelia, moje meno je Barbora Barčaková, som sprievodkyňou Chakra Dance. Dneska vediem skupinku žien a budeme tancovať koreňovú čakru. Ja ako sprievodkyňa sa vždycky teda na to dané stretnutie pripravujem a vždycky si prejdem istou podobou transformácie a tak to nebolo ani tento týždeň. Ináč. A natáčam toto video preto, lebo som prišla na veľmi dôležitú vec, na ktorú vlastne prichádzam už veľmi dlho, stále krôčik po krôčku sa mi objavujú iné kúsky puzzle a tento týždeň mi to konečne tak úplne dosadlo, pochopila som, čo to všetko spôsobuje v mojom živote. A je to úplne jednoduchá vec, ale tak zásadná v našich životoch. A je to fakt úplne jednoduché. Počúvajme svoje telo a svoje inštinkty a dôverujme sami sebe. To je v podstate, počúvame to všade, ale aké zložité to môže byť a čo všetko to môže spôsobiť v našich životoch, to je tá druhá vec. Ale je to tá správna cesta. To, že nepočúvame naše tela a že sme dosť v podstate potlačili signály, ktoré nám vlastne vysiela, ktoré nám dáva, je celkom pochopiteľné a sme tomu učení v podstate už od malička. Taký najväčší prejav to má v škole, keď skutočne musíme pekne sedieť, počúvať, čo nám kto hovorí, napriek tomu, že by sme boli úplne radšej niekde možno inde, robili niečo iné, možno s tým aj čo nám tam hovoria úplne, nie že nesúhlasíme, ale nedáva nám to nejaký zmysel, nevieme, čo s tým vlastne budeme v živote robiť. A napriek tomu tam musíme vlastne sedieť. A to je taký, teda za mňa také prvé obdobie, kedy sme nútení vypnúť to naše telo a proste poslúchať. Lebo nevieme, čo s tým. Ale už sme dospelí ľudia. Myslím, že je na čase znova obnoviť spojenie s telom. A áno, niekedy to môže byť veľmi zložité, hlavne v takých situáciách, keď zistíte, že vás nebaví nejaké povolanie, ktoré vlastne potrebujete, aby uživilo vašu rodinu, alebo vlastne zistíte, že žijete s partnerom, ktorý vám možno úplne nevyhovuje, alebo sa vám nechce chodiť na nejaké stretnutia, alebo okruh blízkych, ktorý možno pre vás predtým bol veľmi dôležitý, ale nejako ste sa už názorovo sa rozchádzate už v tejto dobe. Lenže ono to nemusí byť. Poprvé nemusíme vlastne sa učiť, načúvať a poslúchať tie inštinkty v tých vlastne najdôležitejších a najzraniteľnejších oblastiach života. Poďme skúsiť to najprv na úplne jednoduchých, obyčajných veciach. Robí mi toto jedlo dobre alebo nie? Cítim sa v tomto priestore alebo v tejto reštaurácii, v tomto podniku dobre alebo nie? To oblečenie, čo nosím, reprezentuje ma, netlačí ma niekde, cítim sa v ňom pohodlne. Proste úplne jednoduché, také základné veci bežného života, že nemusíme skutočne to hneď aplikovať na neviem aké zložité veci v našom živote, ale úplne na takéto maličkosti. A keď začneme robiť a začneme počúvať telo v týchto maličkostiach, tak tie signály sa nám zjemnia, začneme rozoznávať oveľa citlivejšie a presnejšie, že čo vlastne nám vadí. A potom zistíme, že to nie je celá práca, čo nám vadí, ale možno len, ja neviem, jeden kolega a keď si to s ním vydiskutujeme, tak všetko bude v poriadku. Možno nám len vadí miesto, kde sedíme a keď akože sa porozprávame so šéfom a presadíme sa, tak bude to mať úplne inú atmosféru. Alebo s tým partnerom, možno nie je celý partner zlý, ale len nejaká jedna oblasť v našom spoločnom živote a aj v tej veľkej jednej bubline len úplne malinká dierka,
ktorú keď skutočne budeme počúvať svoje telo a budeme mu dôverovať, tak nájdeme presne ten jeden bod a ten potom ľahko zacelíme a bude to zase všetko v poriadku. Takže toľko asi za mňa. A práve pozývam vás na Chakra Dance. Toto je vec, o ktorej sa určite dneska budeme baviť, rozprávať, rozoberať, skúmať, ako to máme my v našich životoch. Ale čo je úžasné na vlastne Chakra Dance ako na stretnutí, ako na nástroji, práve to, že nás učí sa spájať znova s telom, rozumieť signálom cez vlastne intuitívny pohyb, tanec. Takže pozývam vás do toho, príďte sa niekedy pozrieť. Na budúci týždeň budeme mať sakrálnu čakru, ktorá je v podstate o emóciách, tvorbe, spolupráci, o takej životnej vášni a ženskom princípe. Takže ak vás táto téma zaujíma, príďte sa pozrieť na Chakra Dance a teda dôverujte svojim inštinktom a začnite počúvať svoje telo. To je môj dnešný odkaz. Pekný deň.